hostia, dámy a páni, milí klienti, vážení rodičia. Veľmi sa tešíme, že vás dnes, tento horúci letný deň, môžeme privítať tu v priestoroch Lesníckeho a drevárskeho múzea, tesne pred vstupom jeho výstavných miestností. A srdečne vás chcem privítať aj preto, že sa nachádzate na pôde štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky, pretože Lesnícke a drevárske múzeum je jeho súčasťou. Som veľmi rada, že sme sa takto stretli pri realizácii ďalšieho výstavného podujatia. Samozrejme, my spolu, hlavne my hovorím, nepotrebujem všetkým, stredisko domova sociálnych služieb na Zvolenie, Symbia, ktorá realizuje túto, ja verím, že veľmi peknú a bohato navštevovanú expozíciu alebo výstavu krátkodobú, ktorá by mala byť tu prezentovaná a mala by pripomínať obyvateľom Zvolena 25. výročie založenia tejto organizácie. Ja som chcela povedať na úvod to, že my sa nestretávame samozrejme prvýkrát, že klienti a zamestnanci tejto Symbie, tohto domova sociálnych služieb, samozrejme už s nami prichádzali do kontaktu. Cez kolegynku Ľubku Richterovú nám niekoľkokrát vystúpili nádherným spôsobom múzeum, predovšetkým v prípade vianočných a veľkonočných sviatkov, za čo im vždy veľmi pekne poďakovali. A teraz sme si v minulom roku do plánu výstav dali aj toto nádherné podujatie. Ja by som ešte raz všetkých vás chcela privítať a oficiálne tu medzi nami privítať pani riaditeľku domova dôchodcov a domova sociálnych služieb vo Zvolenie Záhonku, pani doktorku Máriu Machajovú. Samozrejme po svojej pravici aj pani vedúcu strediska domova sociálnych služieb Symbia, doktorku Janu Izraelovú. Ďakujem veľmi pekne pani riaditeľke Lesníckeho drevárskeho múzea vo Zvolene, inžinierke Ľubici Mánovej, za otvorenie výstavy. A chcem jej aj touto cestou srdečne poďakovať za ten priestor, ktorý nám vytvorila. Nie len ona, ale aj jej spolupracovníci, ktorí počas celého času, keď sme výstavu pripravovali, boli nesmierne ústretoví, ochotní a nebyť nich, tak by táto výstava nevznikla tak, ako vznikla. Nebudem dlho hovoriť a chcem povedať len to, že táto výstava je štvrtá a posledná aktivita v tomto roku, kedy si pripomíname 25 rokov domova sociálnej služeb Symbia Zvolen. Ešte predtým, kým poviem o tej výstave, napriek tomu, že pani riaditeľka všetky srdečne privítala, ja chcem osobitne srdečne privítať hlavne tých rodičov, ktorí si našli čas a prišli k nám, lebo Symbia nie je pre nás zamestnancov, Symbia je pre ich deti, vlastne pre nich. A druhé moje veľmi srdečné privítanie patrí kamarátom z domova sociálnych služieb Rohov, z Trnavského samosprávneho kraja, ktorí neváhali v tento prehorúci letný deň stavniť do auta a merať cestu do obidve hodiny, aby prišli k nám na vernisáž. Prosím, obidve skupiny zaslúžia srdečnú pozornosť. A teraz výstava. Prvá vec, alebo prvá aktivita, ktorou sme si pripomenuli 25 rokov Symbie, bol náš ples vo februári 2016 a bol určený predovšetkým klientom Symbii, rodičom, priateľom, kamarátom. Druhá aktivita, to bola odborná konferencia, diala sa v apríli 2016, bola na tému poruchy autistického spektra a táto aktivita bola určená úzkému okruhu odbornej verejnosti. Tretia aktivita, bola to záhradná slávnosť, tá sa udiala 17. júna, čiže nedávno, a bola určená nám, v Symbii, zamestnancom, klientom, ale prišli aj bývalí zamestnanci. A posledná aktivita, to je dnešná výstava, tu sme učili širokej verejnosti, aby aj tá mohla sa trošku tak pozrieť do nášho sveta a zistiť, že čo to my vlastne v tej Symbii robíme.
skladáme puzzle. Áno, napríklad aj skladáme puzzle. Keď sme písali tlačovú správu pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky, tak som tam napísala takú vetu, že častokrát v médiách počúvame, že ľudia so zdravotným postihnutím potrebujú pomoc. Takéto klasické spojenie, že to sú tí, ktorí pomoc najviac potrebujú. A ja som sa zamyslela nad tým slovným spojením a pýtala som sa sama seba, či je to naozaj pomoc, čo potrebujú títo ľudia, a či by to nebolo dobre preformulovať na slovo podpora. Lebo keď títo ľudia, a teraz už budem zasa v Symbii, keď deti a mladí ľudia nájdu v Symbii dostatok podpory, dostatok ocenenia a lásky od zamestnancov, ktorí s nimi pracujú, tak verím, že mi dáte za pravdu, môže potom vzniknúť nádherné dielo, ktoré sme pre vás pripravili. Nebudem už viacej hovoriť a poprosím teraz Agátu Štiakovú, aby predniesla báseň o Symbii. A musím povedať, že tá báseň vznikla v Symbii. Stvorili ju ľudia v Symbii. Nech sa páči, Agátu, máš slovo. Báseň pre Symbiu. Naša Symbia v meste stojí, 40 nás veru do nej chodí. Druhý domov máme tu, okrem toho lásku a od našich tiek obetu. Ako anieli nad nami stoja, nemajú nikdy pokoja. My sa im láskou a úsmevom odmeníme, ich prácu vždy oceníme. Lebo aj oni nás chvália často, aby sme zvládli aj to, čo sa aj hovorí ťažko. Nadviazali sme tu priateľstva, spoločne sme pracovali a Symbiu dôstojne reprezentovali. Ďakujeme, že ste tu dnes s nami, s našimi túžbami a s nami. V každom kúsku farby látky hliny je ukrytý kúsok našej lásky a sily. A tak keď vstúpite do ríše našich snov, pochopíte určite, že sme šťastní na svete. I keď trochu iní sme, radosť rozdávať vieme a s vašou pomocou veľa dosiahneme. Platí preto určite, že bez lásky sa nedá žiť na svete, preto stačí chcieť, stačí mať rád. Tento deň, kedy sa hovorí, že je to posledná aktivita, ale len pri príležitosti 25. výročia. My tú aktivitu ďalšiu začíname zajtra, lebo v Symbii je taký život. Každý deň prinesie niečo iné, niečo krásne, niečo aj také, čo niekedy aj slza padne, ale ten život je krásny a preto ja ďakujem všetkým zamestnancom, celému kolektívu v Symbii za jej nádhernú prácu. Ešte raz. Ďakujem. Veľké ďakujem.